1-6, brácho. Nech ti nejebe 2. 1-6. Brácho. Možno ma už poznáš, ak ne, tak sa predstavím. Volajú ma otec a môj štýl je čistý heroín. Píšem svoje silné jak drogy, môj rap je piko. Chcel by som s tým prestať, nemôžem, už som si zvykol. Keď som mal 15 rokov, maloval som grafity. Potom som začal robiť hudby namotaný na beaty. Písal som prvé tracky s jediným cieľom byť kvalitný, lebo reperov je veľa, ale málo kvalitných. Z prvej veci, čo sme spravili, sa stala hymna. Ľudia hneď vedeli, že táto skupina je silná. Všetci vtedy stávali a zneli ako čistí. My sme mali vlastný štýl, tým si môžeš byť istý. Máme svoj slang, máme vlastné vychytávky. Jedovatý flow, ja keby som žral muchotrávky. Kila, kore, cigo, dušo, grimaso a abe. Teraz už vieš, že sme najmocnejší v plave. H1-6 pre ľudí z ulice, hej, je to kurva jasné. Ej, synak, máš tu česť spoznať, aký štýl dáva nikto iný ako H1-6. Skupina chalanov z hlavného mesta, známa jak 1-6, čerstvá chleba z Teska. V roku 2003 ešte ako nová zostava, no a po 3 rokoch znova slova rozdáva. Za ten čas chalani cestovali mestami a dedinami, od Tatier k Dunaju a od Košíc do Bratislavy. Zažili aj stoku, no hrali aj pre davy a už viackrát spomenuli, že ich nezastavíš. Sledujú si svoje, vedia, že o tom to je, na rečiach smejú sa, bo vedia svoje a vedia zajebať tak, jak to ešte nikto nedal. Majú takú flow a také rímy, aké nikto nemal a sú zohratí tým, stúpajú hore jak dym a aj keby si chcel, nemôžeš nič urobiť s tým. Ej, nech ti nejebe, nemôžeš nič, nech ti nejebe 1-6, brácho, nech ti nejebe, volaj ma šéf, brácho, nech ti nejebe.